Je koniec apríla, jar v plnom prúde, všade spievajú vtáčiky a my môžeme v prírode nachádzať na lúkach, v lesoch, na každom kroku množstvo a množstvo rôznych byliniek a takých divokých zelenín, ktoré sú jedlé, majú veľa vitamínov, veľa enzymov a takej životnej energie. Vezme to hneď takto z kraja, čo sa mi tu pod nohy zaplietlo. Toto je pľucník lekársky, patrí medzi prvé jarné byliny. Ako už názov hovorí, je veľmi vhodný čaj na liečbu rôznych dýchacích problémov s pľúcami, s dýchacími cestami, s prieduškami a tak ďalej. Dá sa spoznať podľa kalištekovitých kvetov. Sú buď to ružové, alebo niekedy prechádzajú až do modra, čiže v takej škále od ružovej do modrej. Prízemné lístky sú takéhoto klasického srdiečkového tvaru na stopke a okrem tých liečivých silíc obsahuje aj rôzne vitamíny a dá sa jesť zasurovať. Tento pľucník už je z väčšej miery odkvitnutý. Ideálne je ho konzumovať ešte vtedy, keď je v plnom kvete. Celá rastlina je pokrytá takými jemnými chlpkami. Chutí to ako kus nejakého koberca alebo čoho. Ale ináč samotná chuť nie je nejako zlá. Myslím, že keby sa to zamiešalo do šalatu s rôznymi inými bylinkami, tak by to bolo celkom v pohode. Akurát som vyšiel na jednu čistinku a stretol som sa s jednou absolútne notoricky známou rastlinou, ktoré pozná už hádam každé dieťa. Biologický názov to má púpava lekárska. Tento názov vznikol kvôli jej vysokému obsahu vitamínu C, ktorou sa ľudia v minulosti liečili pri skorbute. Jesť sa dá úplne celá rastlina od kvetu až cez listy až po koreň. Kvety majú trošku tuhšiu štruktúru, ale na druhej strane sú aj trošku nasladlé, pretože obsahujú veľa nektaru. Charakteristickým je vytekanie bielej tekutiny, čiže keď to zbierate, tak sa nezagebríte. Ja sa asi zašpiním, ale našťastie nevyteká z nej veľa mlieka. Listy vyzerajú ako listy rukoly. Čím je list starší, tak tým je horkejší. Čiže lepšie vyberať mladé listky. A najlepšie to samozrejme konzumovať bez varenia, pretože vtedy sa to hlavné gro tej lekárskosti, tej pupavy, čiže vitamín C, zničí. Ďalšou notoricky známou rastlinou je žihľava dvojdoma. Dá sa veľmi ľahko spoznať, pretože keď ju chytíte alebo keď do nej vstúpite holou nohou, tak vás trošku poprhli. Určite ste si už niekedy všimli, že na dedine s tým ľudia vykrmujú domácu hydinu a rôzne zvieratá. Táto rastlina obsahuje strašne veľa železa a rôznych iných minerálov a možno aj vitamínov a ďalších podobných dobrých vecí. Najlepším spôsobom na konzumáciu žihľavy je to uvariť na rôzny spôsob. Dá sa z toho robiť veľmi dobrá buď omáčka alebo prívarok. Teraz nastáva otázka, že ako to budeme zbierať. Ideálne je používať nejaké rukavice, alebo keď nemáte nič po ruke a chcete si ju natrhať, tak musíte ju chytať od spodu smerom nahor. Tým pádom zredukujete väčšinu popálení. Listy žihľavy neprhlia z vrchu, z vrchnej strany listu, iba zo spodnej, čiže keď si ho chytíte z vrchnej, tak nebude prhliť ten list, keď ho odtrhnete. Čiže z tejto strany to neprhlí. Prhlenie sa stráca, keď sa naseká na drobné kúsky, alebo keď sa zubami pohryzie tak narýchlo a potom sa to hodí do žalúdka alebo na nejaké zadné zuby, aby sa to lepšie pohrízlo. Vtedy je cítiť chuť tej žihľavy a celkom chutná.
Tá chuť je celkom fajn. Teraz sa mi to podarilo, takže som si nepoprhil jazyk, pretože predchádzajúci pokus bol zlý, bol neúspešný. Ako tak prechádzam lesom, tak som narazil na malý stromček lipy, malolistej. Veľmi známy strom, je to vlastne symbol Slovanov. Na rozdiel od iných stromov sa dá rozpoznať podľa výrazných srdiečkových listov. Keď kvitne, tak tie kvety sa zbierajú, je to veľmi známe, na rôzne choroby, dobrý čaj, aj na zníženie teploty. Ale možno menej z ľudí vie, že keď sú mladé listočky, tak sa môžu kľudne aj jesť a sú celkom dobré. Taká čistá trávová chuť, nič špeciálne. Konečne som našiel jednu z mojich obľúbených rastlín a to je cesnačík lekársky. Má veľmi príjemnú cesnakovú chuť. Listy sú na dotyk veľmi jemné, majú zubatý okraj. Má maličké biele kvietky, ktoré rastú v súboroch. Listy je najlepšie zbierať ešte pred kvetom alebo počas kvetu. Čím sú mladšie listky, tak tým sú aj chutnejšie, aj tá aroma je výraznejšia. Listy však treba využiť ešte kým sú čerstvé, pretože ako náhle vyschnú alebo sa uvaria, tak strácajú tú príjemnú cesnakovú chuť. Je to vynikajúce spestrenie do nejakého jarného šalátu alebo do polievok a rôznych iných jedál. Myslím si, že by sa nemali dať s ničím iným pomýliť, pretože tá charakteristická cesnaková chuť je dosť špecifická. Tu som narazil na ďalší krásny cesnačík. Tento mi pripomína chuťou skôr, ako keby to bola kombinácia cesnaku a žeruchy. Pri zbere rastlín sa však musíme správať trošku ekologicky, takže keď vidíme, že niektoré rastlinky rastú riedko, tak im zoberieme zo pár listočkov, tak aby sme ich celé nezlikvidovali. Hej. Keď by sme videli iné, napríklad púpavu alebo žihľavu, tých sú celé mraky, tak tých kľudne môžeme aj celé rastliny vytrhávať, ale ako už som spomínal pri tých druhoch, ktoré nájdeme len raz za čas, tak tam oberieme pár lístkov a necháme tú rastlinku, nech si ďalej rastie a nech sa množí. Veľmi dobrým spestrením šalátu sú aj kvety z ovocných stromov. Ja som napríklad teraz narazil na divú čerešňu. Pokiaľ ste mali to šťastie a predbehli ste včely, ktoré z nich vycúcali nektar, tak budú aj trošku nasladlé a voňavejšie. Ja som ale to šťastie nemal, takže tie kvety už nie sú také sladké. Ale samozrejme, nie že prídete niekde na záhradu a viete niekomu kvety všetky zo stromu, lebo potom už tam nenarastie ovocie, samozrejme. Tak toto je barborka obyčajná. Je to dosť nenápadná rastlina, ale určite sa s ňou už každý z vás stretol. Dá sa veľmi ľahko spoznať podľa drobných kalištekovitých kvetov. A taktiež podľa vykrojených listov, ktoré mi pripomínajú trochu listy rukoly. Chuťou pripomína trošku žeruchu. Tieto listy, na rozdiel od iných rastlín, sú dosť málo horké a je lepšie ich zbierať ešte predtým, ako začnú kvitnúť. Každopádne sa dajú aj kvety. Voňajú trošku po mede, teda asi po peli skôr.
Takže tu je môj pracovný stolík. Nazbieral som si kopec dobrých vecí. Tak si z toho skúsim vykúzliť nejaký šalát. Mám tu listy, v prvom rade listy pupavy. Ďalej tu mám nejaké lístky z lipy. A taktiež ten cesnačik. Mám tu aj rôzne kvety, napríklad kvety z pľúcnika, z čerešne, z púpavy. Tie mi krásne aj dochutia ten šalát a taktiež ho z estetického hľadiska pozdvihnú na vyššiu úroveň. Tak zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Dochutil som si to ešte trošku himalajskej soli a pridal som aj trošku oleja, pretože v týchto rastlinách sa nachádza aj veľa beta-karoténu a tieto vitamíny sú rozpustné v tukoch, takže aby to naše telo lepšie využilo tieto bylinky krásne, tak je dobré, aby sme to konzumovali aj s tukom. Pri pohybe v prírode je dobré sa sem tam skontrolovať, či po vás náhodou nelozí nejaký kliešť. Keď ho totiž objavíte včas, ešte nemusí byť zakusnutý a vy sa tak vyhnete problémom s jeho odstraňovaním. Práve sa nachádzame v jednom parku na východnom Slovensku. Je to kráľovstvo medvedieho cesnaku. Ako teraz tu stojím, tak všade dookola vidím iba stromy a zem je celá pokrytá cesnakom. Momentálne už pokročila doba, pretože je maj a cesnak už kvitne a tým pádom stráca svoje chuťové vlastnosti. Cesnak začína rásť už skoro v marci a vtedy sú jeho listočky najchutnejšie, pretože majú najvýraznejšiu cesnakovú príchuť. Ako rastú, tak sú stále sladšie a tej ostrej chuti ubúda. Dá sa veľmi ľahko spoznať, pretože má kopiovitý tvar listov. Tento list je veľmi hladký a má nezameniteľnú cesnakovú arómu. Teraz, keď už, ako som spomínal, keď už kvitne, tak aj tie listy strácajú tú cesnakovú chuť, ale tá aróma potom zostáva zase v tých kvetoch. Medvedí cesnak patrí medzi veľmi zdravé rastliny. Sú veľmi prospešné pre človeka, obzvlášť teraz na jar, po zime. V tej prírode takisto rastú rastliny, ktoré nám poslúžia práve na tento účel, aby sme sa prečistili. Z toho vznikol aj názov medvedí cesnak, že chodia medvede vyjedať tento cesnak po zimnom spánku, aby si tak prečistili svoje čreva. Tieto liečivé účinky cesnaku pretrvávajú iba v čerstvej rastline. Hej. Čiže keby sme si to uvarili, tak určite to bude taktiež z toho chutný pokrm, ale tie liečivé látky sa zničia. Keď si dáme do chladničky listy, tak nám vydržia určitú dobu. Ale keď máme veľké množstvo cesnaku a máme nejaký dobrý odšťahovač, ktorý vie dobre odšťaviť listy, tak môžeme si z nich šťavu vylisovať, ktorá nám v chladničke vydrží aj niekoľko mesiacov. Tento cesnak medvedí rastie na dosť zriedkavých miestach. Má rád pod veľkými stromami tienisté miesta s veľmi výživnou pôdou. Sú to vlhké miesta, kde sa mu veľmi darí, ale môžete nájsť v prírode mnoho takýchto podobných miest a ten cesnak tam nenájdete. Čiže ten jeho výskyt je skutočne taký diskutabilný, že kde vlastne ho môžeme nájsť.